Synu, vieš, čo máš robiť? Máš hľadať a zničiť Lukášovi Traxas, aby sme mali výhovorku, že som zničil auto. Áno, tati, viem to. Tuto pokúkaj. Dôkladne. Tu musí byť. Peťo, teší sa na tej Karpaty? Hej, teším sa, Ja Lukáš. veľmi. Už tam za chvíľu budeme. Lukáš! Pozor, Michalovčania! To sú to tí cigani s tými činami? Synu, sadaj do auta. Ideme za nimi. Dobre, tati, idem. Počkaj, si tu podradím. Jo, Lukáš, električka, pozor! Jo, pridám plyn, dvojka, ideme. Musíme im prekaziť expedičku. A rýchlo. Tati, máš pravdu, s tými našimi činami im pokazím. Kúkaj na túto zakrutu. Dobre, nie? Na plný plyn. Bum! Poj, to ty Za ľudia chvíľu noví. už ich máme, synu. No, kúkaj z auta. Bum! Joj, prepačte. Rýchlo. Nestíneme to, tam musíme ísť v druhom pruhu. Pozor ľudia, na Karpaty chceme ísť. Lukáš, my to musíme stihnúť. Musíme to stihnúť. Teraz to s krátkou cez park, toto tu poznám. Budeme rýchlejšie. Budeme prví. Musíme byť prví. Pozor! Ja chcem byť tam prvý, Lukáš. Náňajú nás. Kúkaj, nové tlmiče som dal. Musíme ho chytiť. No, navigačka ukazuje 10 minút. Musíme tam byť prvý za každú cenu. Tu len táto zakrúta a sme tam. A ešte po poli. Lukáš, a koľko je teraz hodín? Miloš, ticho buď. To frasa, nové sklo. Za mňa hneď rozbilo. Znova cez krátku dáme. Lukáš, a mi povedz, koľko je hodín? Ideme tam skorej. Miloš, počuj, my to nestihneme, počuj ma. Už sme tam, už to vidím. Na naše Pozor, činy nikto Michalčania. nemá. Lukáš, Ide, uteč ide, tým poď, ciganom. Už sme tu, kúkaj, už je tu pole. Počkaj, Tam tu sú pustím auta. tento banger. My vás doženieme, vy sprostí Američania. RCT, No, už budeme tu za chvíľu. Mihalov nás prvý privíta. No, vystúpať, už sme tu. Sme došli, super.